Vítajte pri našom dnešnom rozbore. Dnes sa ponoríme do skutočne prelomovej tézy od popredného mysliteľa Aliho Muhammada al-Šurafu al-Hamadiho. Táto téza kompletne a úprimne veľmi odvážne prehodnocuje islamskú históriu a teológiu. Otvára dvere úplne novému spôsobu uvažovania o minulosti a má obrovský presah aj do nášho moderného kritického myslenia. Takže poďme priamo na to a pozrime sa na jeden mimoriadne dramatický historický moment, ktorý zmenil úplne všetko. Ak zomrie alebo bude zabitý, obrátite sa na päťách? Páni, to je ale silná myšlienka. Tento konkrétny citát z Koránu funguje ako obrovské varovanie a neskutočne presne predznamenal tie hlboké psychologické a sociologické zmeny, ktoré vyplávali na povrch bezprostredne po smrti proroka. Bol to presne ten moment, kedy sa naplno otestovala štruktúra ľudského vedomia a kedy sa ukázala skutočná povaha spoločenstva, ktoré bolo zrazu ponechané bez priamého božského vedenia. To nás privádza k ústrednej záhade dnešnej analýzy. Ako sa mohla takáto, dalo by sa povedať, dokonalá jednota, tak bleskovo rozpadnúť do tvrdého politického konfliktu? Náš zdrojový materiál to neskúma ako nejaké šokujúce morálne zlyhanie, pred ktorým by sme si mali zatvárať oči. Kdeže? Namiesto toho to vysvetľuje ako úplne prirodzenú ľudskú reakciu vo chvíli, keď jednoducho zmizol ten priamy dohľad. Prechádzame k prvej časti nášho rozboru, šok z transformácie po odchode proroka. Poďme sa posunúť ďalej a pozrime sa, ako na seba tieto udalosti nadväzujú. Je to až mrazivé, aký rýchly spád to vtedy nabral. V roku 11 po hidžre prorok zomiera, hneď v tom istom roku prichádza k stretnutiu Sakífe a bum, začínajú sa prejavovať prvé politické trhliny a obrovské mocenské ambície. A zrazu, len o trochu neskôr, v roku 36, sme svedkami obrovských ozbrojených konfliktov, ako boli bitky pri Ťave a Sifíne. Z jednotnej komunity sa nesmierne rýchlo stali bojujúce frakcie, a to vyslovene kvôli moci a kmeňovej lojalite. Túto pôvodnú jednotu vysvetľuje cez koncept tzv. Pevného múru, arabský Al-Bunyan al-Marsus. Al-Šurafa tu prichádza so zaujímavým argumentom, tvrdí, že táto úžasná súdržnosť nebola nejakým garantovaným večným stavom spoločnosti. Bol to skôr špecifický historický moment, ktorý držala pokope výlučne priama prítomnosť proroka a jeho aktívne vedenie. No a hneď ako tento dohľad pominul, nuž na povrch sa predrali prírodzené ľudské túžby po autorite a celá dynamika sa nenávratne zmenila. To nás logicky privádza k druhej časti. Dekonštrukcia histórie a koniec posväcovania. To, čo je na tomto porovnaní skutočne zaujímavé, je spôsob, akým stavia proti sebe dva úplne odlišné pohľady na históriu. Na jednej strane máme tradičný, posvetný pohľad, ktorý vidí spoločníkov ako neumilné bytosti, akoby úplne imúnne voči konfliktom. Na druhej strane je tu ľudský pohľad, ktorý navrhuje náš autor. Ten vníma spoločníkov proste ako ľudí. Ako bytosti z mäsa a kostí, ktoré rovnako podliehali sociologickým vplyvom, vlastným ambíciám, neistote a strachu. Ide o prístup, ktorý na veci nazerá neutrálne, výlučne cez prizmu ľudskej prírodzenosti. A treba jasne dodať, že odstránenie tohto mýtického statusu absolútne nie je útokom na tieto postavy. Práve naopak, jeho hlavným cieľom je zachrániť históriu pred tým, aby zostala navždy zmrazená v čase. Keď našu minulosť zbavíme extrémnej posvetnosti, zrazu sa z nej stáva obrovský zdroj praktických lekcií. Minulé chyby už nepredstavujú nejaké nedotknuteľné tabu, ale niečo, z čoho sa môžeme reálne poučiť a čomu sa budúce generácie môžu vyhnúť. Tretia časť našej analýzy sa zameriava na priamy monoteizmus a na rázne odmietnutie prostredníkov. V tejto časti autor definuje koncept tauhidu spôsobom, ktorý ide úprimne oveľa hlbšie než len nejaká základná teologická poučka. Predstavuje ho ako obrovský, komplexný projekt oslobodenia. Predstavte si to ako systém, ktorý má človeka oslobodiť od strachu, od slepej závislosti a predovšetkým od spoliehania sa na rôznych ideologických sprostredkovateľov. Vytvára tak plnohodnotný rámec pre osobnú zodpovednosť a chráni slobodu nášho vedomia. A toto briliantne ilustruje ten večný vnútorný konflikt vo vývoji viery. My ľudia máme proste obrovskú historickú tendenciu vytvárať si sprostredkovateľov. Či už je to uctievanie konkrétnych postav, návštevy hrobov alebo prosby o orodovanie, všetko to pramení zo snahy získať falošný pocit uistenia. Zdrojový materiál pre touto pascou varuje a stavia proti nej jasný koncept – vybudovať si úplne bezprostredný, priamy vzťah so stvoriteľom. Tento koncept potvrdzujú priamo aj samotné slová z textu Povedz, som len človek ako vy, ktorému bolo zjavené.
Tento citát slúži ako nesmierne dôležitý dôkaz. Definuje rolu proroka výhradne ako čestného a spoľahlivého sprostredkovateľa posolstva. Tým sa striktne vymedzujú hranice, ktoré majú nadobro zabrániť prehnanému uctievaniu a posväcovaniu samotnej osoby. Tu prichádzame k veľmi analytickému porovnaniu dvoch historických ciest, kým rola čestného sprostredkovateľa spočíva v doručení správy a udržaní čistého tauhidu, ako náhle postavu posvetíte, stáva sa stredobodom rituálov. A tam vzniká obrovské riziko. Text neutrálnym tónom varuje, že táto adorácia môže nenápadne začať zasavovať do výlučne božských práv. Autor na to poukazuje napríklad pri historických posunoch v kresťanstve ohľadom postavy Ježiša, čím ukazuje, ako prehnaná oddanosť dokáže posúvať hranice. Poďme na 4. časť, Korán ako meradlo a štandard pre vedomie. A tu narážame na jeden z najväčších kontrastov vôbec. Pozrite sa, na jednej strane tu máme historické rozprávania, tie tzv. Rivaját. Tieto texty boli nespočetne krát formované politikou, emóciami a sektárskymi konfliktami naprieč storočiami. Na druhej strane stojí Korán, ktorý je prezentovaný ako to primárne, chránené a neumylné meradlo. Podľa autora dlhodobé spoliehanie sa na tie politicky zafarbené príbehy nevyhnutne vytvorilo akúsi paralelnú a často úplne protichodnú verziu náboženstva. Takže, kľúčovým bodom je pochopiť ten diametrálny rozdiel. Ak sa pozriete do tabuľky, prístup založený výlučne na Koráne vedie spoločnosť k oslobodeniu, k priamej akcii a plnej osobnej zodpovednosti. No a ten prístup založený na historických naratívoch, ten skôr podnecuje strach, závislosť a vyloženie pasívnu konformitu. Preto autor navrhuje prísne merať všetky ďalšie texty iba voči tomuto hlavnému meradlu. Tým sa náboženstvu vracia jeho vnútorná konzistencia a čo je dôležité, obrovská sila sa odovzdáva späť priamo do rúk jednotlivca. A blížime sa k finále. Časť 5. Projekt budovania človeka a civilizácie. Tu prichádza ten spomínaný dopad na náš reálny svet. Tieto základné hodnoty, spravodlivosť, milosrdenstvo, bezpečnosť, solidarita, ochrana ľudskej dôstojnosti a ekonomická rovnováha, to nie sú len nejaké abstraktné teórie. Zdroj veľmi rázne a prakticky argumentuje, že ak spoločnosť skutočne príjme tieto princípy, logicky a nevyhnutne zažije radikálny pokles kriminality a chudoby. Má to okamžitý, priamo hmatateľný dopad na každodenný život. A tento proces sa dá zhrnúť do 4 neuveriteľne logických krokov. Krok 1. Musíme hodnotiť históriu objektívne. Krok 2. Odmietnime konečne ideologických sprostredkovateľov. Krok 3. Nekompromisne prehodnoťme každý historický naratív cez prizmu Koránu. No a krok 4. Na základe toho všetkého vybudujme spoločnosť, ktorá pevne stojí na rozume a spravodlivosti. Vidíte to? Je to úplne jasná línia, ktorá prepája hlboké pochopenie histórie s budovaním modernej, fungujúcej civilizácie. Keď si to teda celé zhrneme, tento analytický a reformistický rámec robí jednu zásadnú vec. Doslova posúva dynamiku chápania náboženstva od slepého, pasívneho napodobňovania tradícií k úplne vedomému, racionálnemu a vysoko zodpovednému konaniu. Je to obrovský skok vpred. Opúšťa sa pasivita a nastupuje aktívne, intelektuálne a kritické myslenie, ktoré má prebudiť naše vedomie. Čo nás na úplný záver privádza k tejto, aspoň podľa mňa, nesmierne provokatívnej otázke. Ak by sa história naozaj merala takto exaktne prostredníctvom meradla Koránu, ako by to zmenilo budúcnosť celej ľudskej civilizácie? Toto už nie je len otázka o tom, čo bolo. Je to obrovská myšlienka smerujúca dopredu. Zamyslite sa nad tým, aké možnosti by sa nám otvorili, keby sme sa odklonili od mýtov a nekompromisne sa vrátili k rozumu. Obrovská téma na zamyslenie, však nechám vás o tom chvíľu premýšľať. Ďakujeme, že ste s nami túto tému dnes rozobrali. مؤسسة رسالة السلام العالمية رسالة إنسانية لعالم أكثر سلاماً.